chladničky, kúsky nábytku či iné pozoruhodnosti boli častým javom pri polopodzemných kontajneroch v Šaliveči. Mesto sa rozhodlo zakročiť pomocou osadenia kamier, ktoré budú dohliadať na to, aby priestory v okolí kontajnerov kvôli niektorým nespratníkom nevyzerali ako smetisko. Kontajnerové stoiská si niektorí obyvatelia mýlili so zberným dvorom. Aby sa tak už nestávalo, na tieto miesta si posvietia kamery. V mnohých častiach pri kontajneroch vzniká obrovský neporiadok a častokrát pri týchto kontajnerových stoiskách vzniká veľkorozmerný odpad. Mesto preto ide obstarať 7 kamier v 7 častiach väčší, ktoré bude postupne osádzať ku kontajnerovým stoiskám. Pod lokality, ktoré sú takto znečistené, spadá napríklad ulica Narcisová, Slnečná či Nivy. Napriek tomu, že možno aj kamery tam budú, musíme aj ľudí trošku vzdelávať v tom alebo upozorniť na to, že sú určité odpady, ktoré patria na iné miesto, nie tam k tým buď polopodzemným alebo klasickým kontajnerom. Podľa prednostky Šalej je veľkorozmerný odpad na sídliskách takmer každotýždňovou záležitosťou. Kamery by mali napomôcť nielen odhaliť nespratníkov, ale aj podporiť tých obyvateľov, ktorí sa k odpadu správajú zodpovedne a znečistené lokality im vadia. Aby sme sledovali to, že či občania naozaj sa správajú, by som povedala, že hospodárne, pretože je tu zberový dvor, do ktorého sa dá odpad odniesť bezplatne. Je tu však ešte jedno ale. Nie sú to len obyvatelia väčší, ktorí nevedia s takýmto druhom odpadu správne vynaložiť. Okolie polopodzemných kontajnerov zahlcujú aj ľudia z okolitých dedín. Aby sa to však dalo dokázať a páchateľov doslova nachytať na hruškách, je potrebná pomoc mestskej polície, na ktorú bude kamerový systém napojený. Pokiaľ obsluha zaznamená takýto priestupok, tak okamžite je na miesto vysielaná hliadka. Na mieste stotožný páchateľa vyrieši. Keď už budeme mať dôkaz, tak bude to mať aj preventívne, že už naozaj budú ľudia vidieť, že sú pod tou kamerou, vidno to. Neporiadni občania sa pokute určite nevyhnú. V blokovom konaní je to zväčša do 30 eur bloková pokuta na mieste a v prípade opakovania alebo vyššej závažnosti priestupku je možné tento priestupok odstúpiť na správne konanie na mestský úrad, kde už potom tie blokové pokuty sú oveľa vyššie. Takzvané oči budú mať zatiaľ kontajnery len vo väčší a kedy sa dostane na rad Šaľa sa zatiaľ nevie. Určite nad tým mesto bude uvažovať, momentálne sa ale zatiaľ riešili len lokality, ktoré sú najviac znečistené. Michaela Matušková, televízia Krea.